Že potom ako máš šancu si ísť o 2 roky kúpiť ďalší jednoizbak a prenajímať ho? Ty si taký analytik a aj s malými chytákmi. Takže samozrejme, že ak sa na to pozeráme z toho daňového hľadiska, z hľadiska angažovanosti voči banke, tak je pre nás lepšie, aby sme si teda najprv bývali v nájme a kúpili si investičný byt, lebo investičný byt a prenajímali ho, lebo investičný byt okrem toho, že teda nám vytvorí to majetkové portfólio, tak on nám generuje aj príjem, ktorý vieme zase zdokladovať v banke. Takže to je možno dôležité posolstvo aj celej tejto komunikácie, že keď si sa pýtal, že ako ten model vytvoriť, tak odpoveď je, že stupňovať svoje príjmy a ja tie svoje príjmy stupňujem teda hlavne z toho prenájmu a tým pádom som pre banku zaujímavý a môžem teda raz ďalej. A to je už aj príklad tohto kúpy prvého bytu, hej, že keby sme to urobili tak, ako to ty naznačuješ, tak to vychádza lepšie, lebo proste z toho prvého bytu, hoď my teda bývame v nájme, alebo bývam v nájme, tak ten prvý byt môžeš rovno prenajímať a tým pádom vieš banke zdokladovať, že máš lepší príjem a stupňovať sa rýchlejšie.